No Bevte nie je tento, teda o tých krčmách iba, a keď tie samozrejme odporúčame. Je to projekt, ktorý sme vymysleli na podporu rozvoja cestovného ruchu, pretože keď sa rozpráva rozvoj cestovného ruchu v národných parkoch, tak vždy sa vraví, že ľudia z toho budú veľmi profitovať, že si budú z toho naozaj dobre žiť. Ale v skutočnosti, keď sme sa pozreli vtedy na poloniny, tak sme zistili, že väčšina tých turistov chodí len tak naozaj s batohom cez hory. A tak sme prišli s takým konceptom, že sme pohľadali ľudí miestnych, ktorí robia nejaké zaujímavé aktivity a tieto aktivity sme sústredili na jeden víkend a počas tohto víkendu si návštevník môže vybrať spoluky podľa toho, čo ho zaujíma alebo podľa toho, čo ide s deťmi alebo ide s rodinou, alebo s dospelými či je skôr turista alebo cyklista, takže máme tam sprevádzané prehliadky do pralesa, máme tam cyklotrasy a so sprievodcom teda. Máme tam pozorovanie oblohy a potom tie remeselné veci, môžu sa ľudia vyskúšať niečo vyrobiť alebo namaľovať, alebo sa naučia variť tatarčené pyrohy, tie sú také typické. Vítajte pri podcaste Dobré správy z východu. Ja som Laura Dittal, výkonná riaditeľka Karpatskej nadácie a aj dnes sa budem zhovárať s človekom, ktorý robí z východu lepšie miesto na život. Mojou dnešnou hostkou je aktivistka, odborníčka na zážitkový turizmus a zakladateľka projektu Objavte Eva Kocanova. Vítaj v štúdiu. Eva. Ahoj, Laura. Často sa sováram s ľuďmi, ktorí strávili v zahraničí nejaký čas a potom sa napriek dobrému životu a možno jednoduchšiemu životu rozhodli vrátiť na Slovensko. Ja viem, že to je aj tvoj prípad. Kde si žila a čo si robila? Áno, je to aj môj prípad. Ja som sa vrátila po 7 rokoch zo Španielska. Už je to dávnejšie, už som na Slovensku relatívne dlho, ale žila som na severe Španielska vlastne od skončenia vysokej školy až nejakých 7 až takmer 8 rokov. No, bolo mi tam veľmi dobré. Žila som pri mori, v meste, ktoré sa volá Chichon a je to zhruba také veľké mesto ako Košice. Vybrala som sa úmyselne práve preto, že je také veľmi podobné Košice. No a vtedy som sa venovala zahraničnému obchodu a mala som na starosti paradoxne východnú Európu a bývalý sovietský zväz, takže som veľmi veľa cestovala na, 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 do východnej Európy. A to ma tak potom nejak postupne namotivovalo k tomu, že som sa chcela vrátiť a chcela som robiť nejaké veci vyslovne na Slovensku. A vrátila si sa nie do Bratislavy, ale do Košíc a rozhodla si sa robiť niečo novátorské, niečo, niečo iné, čo sme tu na Slovensku dovtedy, dovtedy nepoznali. Ano, Založila si vlastne projekt ano. Objavte, ktorý bol úspešne vyskúšaný v Poloninách pod názvom Objavte Poloniny. Povedz nám o tom, ako to vlastne začalo a čo to vlastne je. Áno, tak ja som mala veľkú dilemu, keď som sa vracala, či ísť do Bratislavy, do Prahy, prípadne ešte Budapešť som zvažovala, alebo sa vrátiť do Košice. A nakoniec som sa rozhodla pre Košice, a z rôznych dôvodov, samozrejme aj osobných, aj rodinných. No a, a vlastne prvé roky som len sledala spôsob, ako sa môžu nejako aklimatizovať. A tí, ktorí sa vrátili po dlhé dobe do zahraničia, tak určite poznajú ten pocit vrátiť sa do rodného mesta a zároveň do cudzieho mesta. Takže trvalo to približne dva roky, kým som sa aklimatizovala. No a potom vlastne časom už som sa zabývala v Košiciach, našla si to nejakých aj nových priateľov, nové vzťahy. A keď prišlo paradoxne, keď prišla korona, keď prišiel tento, táto epidémia, tak v tom prvom momente, to počas prvého lockdownu, keď sa tak ukľudnila celá krajina, tak v, v, Čas ľudí asi sa trápila týmto, touto, touto chorobou, ale tí, ktorí sme mali to šťastie, že sa nás COVID nejako nedotkol v tej prvej vlne, tak sme mali podľa mňa dosť veľa času tak prehodnotiť, zamyslieť sa a zrazu celý ten život bežný sa zastavil a ja som začala rozmýšľať nad tým, že ako chcelo by to možno že nejakú inú aktivitu, niečo nové, niečo rozvojové a vtedy sa to celé tak naštartovalo. A tým prvým um, um, takým momentom bolo, keď jeden jeden známy, Robert Vico, dal takú myšlienku robiť akciu na podporu rusínskej menšiny, pretože v roku 2021 bolo ščítanie obyvateľov a my sme boli v roku 2020, tak som tak uvažovala, no nie, to zlý nápad niečo také zorganizovať a tak som to Postupne premyšľaním a sme z toho vymysleli aj s kolegínkou Soňou taký projekt, ktorý bol a, na jednej strane trocha na podporu rusinskej menšiny, na druhej strane na podporu rozvoja cestovného ruchu a regionálneho rozvoja ako takého a na zviditeľnenie jednej destinácie, kde žijú Rusiny a to je vlastne okresnina a Národný park Poloniny. Takže vzniklo to počas a, takého momentu celonárodného pokoja. A, a ten prvý ročník bol veľmi pekný, veľmi sa nám vydarilo a potom na základe toho sme začali pokračovali teda ďalej v tej aktivite. Ty si nám práve vysvetlila, že prečo Poloniny, ale Poloniny nie sú len rusínske, ale sú plné prírodných krás a miest, ktoré sa oplatí navštíviť. Keby si tam mala poslať turistu, kam by si ho poslal? No, v tak prvom rade by som ho poslala minimálne na týždeň, a, lebo je tam toho naozaj čo vidieť. Áno, polniny sú známe tým, že je tam jednak veľmi pekná príroda, je tam niekoľko pralesov, veľmi dobre zachovaných lokalít, kde sa dá dostať aj pešo, či už so sprievodcom alebo bez sprievodcu. A taktiež je tam tmavá obloha, takže pozorovanie hviezd je nádherné. A, buď voľným okonom, okom, teda hoci kde v, tak, takmer hoci ktoré obci, pretože tam sa večer vypína verejné osvetlenie, takže tam sa dá naozaj akože stratiť v tme na ulici v dedine, alebo v kolonickom sedle, tam je observatórium. No a potom je tam kopec zaujímavých ľudí, ktorí robia rôzne veci, či už je to nejaká typická gastronómia alebo nejaké remeslá, alebo sa tam dá ísť k len tak stanovať na záhradu, prípadne sú tam veľmi autentické krčmy, a osadné známa krčma u Borisa, alebo v Runine je krčma u Mirka. A takisto zboj Bojma veľmi zaujímavú krčmu, takže odporúčam aj takéto zariadenie, lebo tam sa človek najlepšie stretne s tými domácimi a porozpráva a tak vymení si životné skúsenosti a zistí, ako sa tam žije. A tak je to také že veľmi autentické. Tieto krčmy ma zaujali. Skúsa pri niektorej z nich možno tvojej obľúbenej pristaviť a trošku skúsiť priblížiť, že čo tam človek môže zažiť, keď tam zavíta. No tak my máme takú asi najobľúbenejšiu krčmu umierka, pretože to, že tá je takým našim niekedy aj takým stanoviskom, kam, kam sa vraciame často, do runiny. A v krčme stanujú, alebo teda bývajú naši um, astronomovia, astronómovia, ktorí robia pozorovanie nočné oblohy v rovnine na, na, Lúke počas podujacej objavte Poloniny. Oni tam bývajú. No a tento rok už pozorovanie Slnka počas dňa nebude na Lúke, ale bude priamo v krčme, lebo sme zistili, že to je také praktickejšie. No a krčma tak sama o sebe. Mirko je super človek, varí výborný guláš, má veľmi autentickú dekoráciu v krčme. Nebudem prezrádzať, ale sú tam niektoré zvieratá, ktoré človek inde nenájde iba tam. No a takisto tí miestni štamgasti sú veľmi zaujímaví. A ja som tam mala niekoľko vtipných skúseností od, s ľuďmi, ktorí sú takí síce miestni Rusíni, ale žijúci niekde v zahraničí a pracujúci v zahraničí a je to veľmi vtipné. Ako ťažko, o tom rozprávať tak bez tej bezprostrednej skúsenosti, ale je tam veselo. Je tam s nimi veľmi, veľmi veselo. Tak už teraz sme získali mm. takú, takú prvú ochutnávku toho, že čo projekt objavte poloniny ponúka a skúsme sa hlbšie ponoriť, že ako to začalo a čo, čo vlastne je ten mm. produkt. Objavte poloniny nie je tento, teda o tých krčmách iba, a keď tie samozrejme odporúčame. A je to projekt, ktorý sme vymysleli na podporu rozvoja cestovného ruchu, pretože keď sa rozpráva rozvoj cestovného ruchu v národných parkoch, tak vždy sa vraví, že ľudia z toho budú veľmi profitovať, že si budú z toho naozaj dobre žiť. Ale v skutočnosti, keď sme sa pozreli vtedy na poloniny, tak sme zistili, že väčšina tých turistov chodí len tak naozaj s batohom cez hory a oni sa v tom regióne až tak nezastavia, ani tak tam neminú peniaze, ani tam nejaký dlhší čas idú na turistiku, dajú si pivo a idú domov. A tak sme prišli s takým konceptom, že sme pohľadali ľudí miestnych, ktorí robia nejaké zaujímavé aktivity a tieto aktivity sme sústredili na jeden víkend a počas tohto víkendu si návštevník môže vybrať z ponuky ako keby na filmovom festivale že si vyberie veľa filmov, teda veľa zážitkov, ktoré sú rôzneho charakteru, podľa toho, čo ho zaujíma, alebo podľa toho, či ide s deťmi, alebo ide s rodinou, alebo teda s dospelými, či je skôr turista alebo cyklista, takže máme tam sprevádzané prehliadky do pralesa, máme tam cyklotrasy a so sprievodcom, teda máme tam pozorovanie oblohy a potom tie remeselné veci, môžu sú ľudia vyskúšať niečo vyrobiť, alebo namaľovať, alebo sa naučia variť, tatarčené pyrohy, tie sú také typické, alebo Bo si vyskúšajú výrobu kozmetiky, šperkov, učia sa spievať, učia sa tancovať. Proste je to naozaj rôznorodé. A návštevníci si sami zabezpečia ubytovanie a je dopravo. To my až tak neriešime. My im ponúkame ten program. A na, na, tieto jednotlivé zážitky sa kupujú vstupenky jednotlivo. Čiže každý si vyskladá ten program podľa toho, ako, čo ho baví, aké má, aké má, ako chce stráviť ten víkend. A vyberie si jednotlivé tie zážitky, kúpi si vstupenky a príde na miesto konania. A väčšina tých aktivít sa koná u niekoho doma. Takže je to také intimné. Prídete k niekomu do kuchyň a spolu varíte napríklad. Takže to je také celkom, celkom roztomilé. Páči sa to aj tým miestným ľuďom. Boli na to veľmi dobré ohlasy. Pretože tí návštevníci zážitkového víkendu sú super ľudia. Proste oni prídu z celého Slovenska, z Košic, Prešova, z Bratislavy, zo Žiliny, z Kade, Tade. Chodia k nám opakovane, tento rok budeme mať 5. ročník. No a je to veľmi dobrá partia ľudí, aj tí návštevníci, aj tí remeselníci, takže srdečne pozývam. To znie ako, ako, že sa vám podarilo sklbiť e, dve skupiny ľudí, ktoré by sa za normálnych okolností nestretli, ale takýmto spôsobom ich vlastne prepájate. Ano. Skúsme sa pristaviť pri tých miestnych ľuďoch, ako reagovali, keď ste tam prišli prvýkrát s týmito no. nápadmi. Tak ktorý ako? my sme začali takými, ktorí boli ako keby, že už troška skúsení, čo sa týka práce s publikom a to boli buď remeselníci, ktorí už niečo vyrábali a chodili predávať na trhy, takže mali minimálne tú bezprostrednú skúsenosť s predajom a so zákazníkom. A tých bolo ťažké ako keby preorientovať v hlave na to, že nemajú vyrobiť a predať, ale majú robiť workshop alebo teda nejakú zážitkovú aktivitu a vlastne ich úloha je ukázať, ako sa tie veci vyrábajú, ale nie ich vyrobiť. Pretože tí naši návštevníci, oni si sami vyrábajú veci. Čiže sami si varia, sami si robia s dlátkom, proste sami si vyrobia šperk, náušnice, na náramky. Na a toto bolo také, že najprv nejak úplne, že nechápali, že vlastne ako to trebalo otočiť celé. A potom sme oslovili folkloristov, ktorí sú tiež samozrejme ako veľmi komunikatívni, tak tam nám devčatá robili veľmi dobrý program, čo sa týka gastrozážitkov. A tá prvá reakcia bola tých úplne prvých desiatich z toho prvého ročníka. Bola super. Oni sa proste dali na všetko nahovoriť. To bolo ako, boli výborní, ale samozrejme trebalo niekoľko stretnutí, kým sme vysvetlili, kým sme si získali dôveru a kým sme si to tak spoločne ako utriasli, ako by ten, tá aktivita mohla vyzerať, ako dlho bude trvať a ako nastaviť cenu. A to je taká zvláštna vec, kde sme všade narazili na to, že ako to mám za to pýtať peniaze. A my že, no áno, áno, veď to je princíp, aby ste si zarobili. A on ostali vtedy taký zarazený, že vlastne nie, oni to radi urobia, ale zadarmo. No a tam sme ich začali my presviečať, že to tak nemôže byť, že musí to byť za nejaký poplatok. A jednak preto, aby sa im vrátili náklady a ten strávený čas, a zároveň, a, aby aj tí návštevníci vnímali, že to má nejakú hodnotu, a pretože aj oni musia niečo vynaložiť, nejaké financie na to, aby ten zážitok si zaplatili. A našim cieľom bolo, aby si tí miestni ľudia aj privyrobili. Takže tá, ten ekonomický benefit bol veľmi dôležitý, ako veľmi dôležitá súčasť filozofie toho projektu. No a tí prví, tí prví, remeselníci, alebo tí prví zážitkári, ako ich voláme, tak tí boli úplne, že super. To na konci dňa, teda na konci toho víkendu v nedeľu sme mali také posedenie, už sa niečo vytiahlo, nejaké jedlo, pitie a to bola super debata. Ako tam sa im, im sa páčilo, ten prvý ročník veľmi, veľmi, pozitívne reagoval na tých návštevníkov, mali takú z toho akože super energiu. Naozaj to dopadlo veľmi dobre. A potom ďalšie roky sa začali tak niektorí pridávať sami, že buď sme ich oslovili my a už neváhali, lebo už vedeli, o čo ide, alebo sa začali ozývať sami reálne. Že Aj my by sme chceli, aj my by sme chceli, alebo si dávali odporúčania, že ja poznám ešte toho tamtého. Takže teraz minulý rok sme mali asi 25 tých zážitkov a tento rok sme pridávame ďalšie nové, tak, tak dúfam, že to, že to bude už nielen štvordňová akcia ako minulý rok, ale už možno, že aj päťdňová. Preto vravím, že do poludní treba prísť na týždeň. Toto je zaujímavé, čo si povedala, že mali problém tí ľudia vlastne určiť cenu uh -huh. alebo vôbec pýtať uh -huh. nejaké peniaze za to, čo, čo tým návštevníkom ponúkali. Ono je to na Slovensku celkom veľký problém v rôznych regiónoch, že uh -huh. na jednej strane sa veľmi stiažujeme, že nemáme dobrý život a že, že sú, sú tie regióny chudobné a nie je uh -huh. možné si v nich zarobiť, ale na druhej strane, keď príde tá príležitosť, tak sme takí rozpačití. Čo sa týka tých návštevníkov, tých si opísala ako rôzne typy ľudí, boli ochotní za takúto službu platiť? Považovali mm. tú cenu za férovú? Áno, nemali sme žiadnu stiažnosť na cenu za tie 4 ročníky. Mali sme skôr opačný problém, že chodili za nami a tí návštevníci a pýtali sa, či by sa ešte dalo kúpiť a my sme nemali suveníry. My sme nemali tie veci také iba na predaj. Tak práve, že tá klientela, ktorá prišla, bola veľmi mm, taká spoločensky zodpovedná, alebo taká veľmi uvedomelá, veľmi si vážili aj tú remeselnú ručnú prácu, čiže oni naozaj boli ochotní zaplatiť za to, že s tými ľuďmi strávia čas, vážili si to a naozaj chodili niekedy doslovne s otvorenou peňaženkou, že my by sme teda radi ešte si niečo kúpili, ale že niečo nám predajte. Tak A my sme vlastne tie prvé roky až tých sumenerovaných takých po, rôznych vecí na predaj až tak veľa nemali. Už posledný rok to bolo lepšie, samozrejme. Už sme boli pripravení, ale áno, nebol tam žiaden problém ako keby, že s cenou. Um, neviem, tie ceny sú nastavené tak naozaj, ak, aby pokryli náklady s, uh, nejako, s nejakým tým plus. Takže nie sú to prestrelné ceny, sú naozaj, že akože dosť uh, reálne. A myslím, že obe strany to vnímajú, že to je vlastne férová uh, spolupráca. Čo na to um, takí tí zodpovední odcovia, uh, regionu, starostovia a tí ľudia, ktorí, ktorí hm. stojí na čele tých obcí? No, tak ktorí ako? A ktorí v akom čase, by som povedala. A keď sme prišli prvýkrát, to bolo asi 5. maja 2020, sami my, Mari, tak, tak tá prvá otázka bola, že čo od nás chcete? A my sme povedali, že nič. Oni, že no tak dobré, tak si to robte. A potom, že koľko im dáme peňazí. Tak som im povedal, že pán starosta nič, ja vám z vlastných peniazí nedám ani korunu, pohľujal. Tak, tak boli takí, že dobre, že uvidíme, že urobte a uvidíme. A potom sa niektorí pripojili vyslovene, že vlastnými aktivitami. Zopár starostov nám pomáhalo aj hľadať tých aktívnych ľudí miestnych, tých zaujímavých, alebo niekoho presvedčiť, alebo zorganizovať nejaké stretnutie s miestnymi. A veľkú podporu sme aj mali a stále máme vlastne od starostu z obce Ulič, ktorá je takou hlavnou obcov v tej Uličskej doline. A takže ktorí ako? Že niektorí z diálky pozorovali a doteraz sa nejako nezapojili, niektorí sa snažili. A celkovo si ale myslím, že za tie 4 roky sa klíma v Polonenách zmenila. A nie je to iba tým našim podujatím, ale je to aj tým, že sa tam udiali aj nejaké investície z pohľadu štátu, aj z pohľadu VUC Prešovského kraja. Takže sa ten región začne, začína podľa mňa ako tak dynamickejšie rozvíjať a ľudia si viac uvedomujú a tie prínosy, ktoré môžu mať z rozvoja cestovného ruchu. Ale zase, aby som povedala aj pravdu, že starostové ako takí, oni nemajú až tak veľa nástrojov na podporu rozvoja cestovného ruchu. A tie obce sú malé, oni nemajú dostatok financí. A je tam problém konkrétne v Poloninách tým, čo je na veľkej časti východného Slovenska, že obce nemajú kanalizáciu a vodu. A tým pádom a tá základná infraštruktúra, keď chýba, tak veľmi ťažko sa robí nadstavba. Takže starosty nemajú až tak veľa možností, aj keď samozrejme nejaké, nejaké sa nájdú, Ale ten prístup bol taký, u niekoho super, u niekoho troška menej, ale my tam vychádzame veľmi dobre so všetkými starostami a starostkami. Spomínal si ešte ešte jedného hráča, ktorý je vlastne zodpovedný za manažment Národného parku, mm -hmm. pretože Poloniny sú Národný park a v poslednej dobe sa pri mimovládnych organizáciách a médiách terčom hej tu stali aj Národné parky, pretože ich často ľudia označujú ako miesta, kde sa nič nerozvíja, kde sa nič nemôže robiť, kde nemôže prebiehať žiadna ekonomická mm -hmm. aktivita. Mne toto znie práve ako príležitosť, ako sa vám s národným, mm -hmm. so správou Národného parku spolupracuje. No, zo správ, my sme začali spolupracovať v roku 2020. To bol ešte rok, keď správa Národného parku nemala v kompetencii rozvoj cestovného ruchu. A tak aj napriek tomu, musím povedať, že sa nám spolupracovala veľmi dobrá. Poskytli nám sprievodcov, robili sme sprevádzené prehliadky do pralesov Havešová, Rožok. A každým rokom tá spolupráca vyzerala v zásade rovnako a rovnako dobre. Dokonca sme pridali nejaký nový produkt, trocha iným spôsobom urobenú prehliadku a podobne. Takže v tomto zmysle dobré. A čo sa začalo meniť bolo potom, ako sa zmenil zákon o národných parkoch a už začali mať národné parky reálne v kompetencii aj to, aby rozvíjali cestovný ruch. Tak tam sme videli, že začal byť taký výraznejší posun uvažovaný o tom, ako vlastne rozvíjať ten majetok, ktorý národný park dostal do správy, ako by sa dal otvoriť viac turistom, ako lepšie vyčistiť a označiť turistické chodníky a byť taký viac nápomocný. Čiže vo vzťahu k nám si, sa nemôžeme veľmi nejak že stiažovať skôr by som mohla pochváliť tú spoluprácu, že naozaj bola veľmi dobrá, aj ten personál je veľmi príjemný, tam sú naozaj že veľmi dobrí ľudia, dobre sa nám spolupracovalo, aj sme sa s kamarátmi s niektorými z nich. Ale okrem Národného parku je v Polonenách aj nadácia Evis, ktorá robí rozvoj prírodného turizmu, s nimi tiež veľmi dobre spolupracujeme, oni sa venujú troška iným aktivitám, takým doplnkovým voči Národnému parku a taktiež aj oblastná organizácia cestovného ruchu. Horný šariš, Pardon, tak, tak oni sú tiež veľmi nápomocní, či už nám, alebo reálne ako rozvoj tej destinácie. Aj napriek tomu, že je to organizácia, ktorá má bohužiaľ veľmi málo financií od štátu a veľmi obmedzené možnosti, čo sa týka financií a ľudských zdrojov, a napriek tomu robia úplne že na hranici svojich možností. Takže tam sa stretli takí hráči v tom regióne, ktorí reálne ako spoločne, spoločnými signálmi sa snažia Národný park Poloniny a celú tú destináciu posunúť dopredu. Ono to znie, že teraz je tá správna konštelácia, že aj Národný park má tú novú kompetenciu a tým pádom aj možnosti otvorené týmto smerom a sú tam vlastne aj tie ostatní, ostatní hráči. Ostanete v Poloninách a budete rozvíjať ďalej tento koncept alebo aký je plán? Tak náš, náš plán je troška sa rozrást, pretože ten tie Poloniny to bol taký pilot, ktorý keď sme odskúšali a sme zistili, že funguje tak sme si ho minulý rok ešte rozšírili o ďalšiu destináciu o ďalšie miesto a to bolo mesto Bardejov a chceli sme skúsiť inú, iný typ destinácie, mestskú destináciu a dokonca známe mesto UNESCO. A urobili sme objavte Bardejov a dopadlo to veľmi príjemne, veľmi dobre, veľmi pekná akcia to bola. A tento rok sme sa presnuli troška ďalej, a viac na západ a budeme v maj organizovať objavte Kemer. A je tiež nádherná lokalita, ktorá spája aj tie prírodné krásy, aj historické, kultúrne dedictvo, priemyselné dedictvo východného Slovenska. Takže tam sa veľmi tešíme, to bude 10. až 12. mája. A zároveň sme si povedali, že urobíme taký krok do neznáma a okrem týchto našich zážitkových víkendov skúsime rozbehnúť stránku, kde by sa tieto veci dali um, zažiť alebo objednať, tieto rôzne aktivity aj počas celej letnej sezóny tak začíname tento rok s novou stránkou objavte.com a tam si návštevníci budú vedieť pozrieť program v niektorých častiach východného Slovenska. A postupne dúfam teda, že na celom východnom Slovensku. Budú tam k dispozícii na tej webovej stránke všetky tieto lokality, ktoré si ano. spomínala a budú k nim pribúdať ďalšie? Áno, alebo... zatiaľ tam budú na najbližšie dva mesiace, dva-tri mesiace, tam budú do lokality Poloniny, Gemer, Bardeov a čiastočne Stropkov Svidník. Čiže ideme po tom karpackom oblúku a do konca roka by sme veľmi radi pridali ešte medzi bodrok bod a, a tokaj. Takže toto je plán do konca tohto roka a na budúcu zlatnú sezónu dúfam, že už toho bude viac. Znie to veľmi zaujímavo a veľmi, veľmi lákavo. Ja sa ešte vrátim k tomu, že kto to všetko má na svedomí. Lebo rozprávam sa s tebou, kto je tá organizácia alebo kto je tá skupina ľudí, ktorá, no. ktorá stojí za týmito iniciatívami. Tak my sme tri. Ja mám ešte dve kolegyne, Soňu Kožárovú a Katku Romanovú. Naše občianske združenie sa volá také naše. Tak veľmi príhodne sme si vymysleli meno, lebo sme nevedeli prísť na lepšie. A, takže sme tri baby zatiaľ, ale pomaličky aj budeme možno rozširovať tým. Takže keby sa niekto chcel pridať k nám, alebo či už v nejakém, nejakom regióne, um, niekde, kde býva, alebo k nejakému, kde má citový vzťah, chcel by pomôcť v jeho rozvoju, tak veľmi radi nejako zoberieme do týmu. No už akékoľvek aktivity, či už v regióne, alebo marketing, alebo čokoľvek. Takže budeme radi, ale zatiaľ sme tri baby. Obligátna otázka vždy, keď sa rozprávam s niekým, kto je z mimovládnej neziskovej organizácie, že ako financujete svoje aktivity, odkiaľ na to beriete zdroje? Tak, našim takým hlavným partnerom na objavte poloniny bola nadácia SPP, ktorá nám každý rok pomohla nejakou malou čiastkou. A každým ďalším rokom sme to skladali z rôznych nadácií, aj od Karpatskej nadácie, samozrejme, ďakujem pekne, a taktiež nejaké menšie nadácie. A potom je to časť bola výťažok z tých zážitkov, ktoré my sme vlastne predávali. A tie naše aktivity sú v zásade také nízko rozpočtové. Jeden festival má rozpočet okolo 5000 eur, 6000 eur, že nie je to až tak veľa. Objavte GMR nám podporila nadácia Košice Region Turismus, Terra Incognita. Takže sú to také drobné peniaze, ktoré dávame dokopy. A celá, celé to nadšenie, tá naša práca a tie ďalšie náklady s tým spojené, tak to si hradíme z vlastného vrecka. Premýšľam ešte nad tým, že takéto pilotné projekty alebo takéto pokusy, ktoré mimovadné neziskové organizácie často robia, sú zväčša zo začiatku financované z nejakých grantových zdrojov, ale vždy je niekde na horizonte mm -hmm. taký, taký cieľ, že raz to má byť schopné zarobiť si to na seba. Má tento projekt tento potenciál? Mm. Ja si myslím, že má a práve preto sme ho rozšírili tak, aby to bola ponuka, ktorá je v celej sezóne, počas celého leta a zároveň sa snažíme rozšíriť tie lokality. Práve kvôli tomu, aby sme mali čo najväčšiu kapacitu poňať tých návštevníkov, ktorí si nakúpia zážitky a samozrejme my z toho máme nejaký menší príjem, ktorý by z takého strednodobého hľadiska mohol udržať tú organizáciu v chode. Takže toto áno, toto to si myslíme, že by mala byť šanca. Samozrejme bude to závisieť aj od toho, ako koľko tých zaujímavých zážitkov nájdeme a koľko akých bude zaujímavých ľudí, ale keďže to východné Slovensko je tak rôznorodé a také, a také pekné a také naozaj že zaujímavé a nespoznané tak myslím si, že je najbližších 10 rokov reálne čo objavovať. Takže ja verím tomu, že to bude dlhodobo udržateľné. A bude to udržateľné alebo teda bude to prospešné z dlhodobého pohľadu aj pre tých miestných ľudí, ktorí sú zapojení, tých zážitkárov, ako si ich pekne nazvala? Áno, tak my si myslíme, že áno, pretože keď sa na to pozrieme cez tú stranu peňazí, ten cez ekonomický prínos, tak tí miestní ľudia si zarobia vďaka tým aktivitám, keď napríklad robia nejakú aktivitu, kde zoberú, neviem, že 10 členov skupinu a každý zaplatí hoci iba 10 eur, tak zrazu je to 100 eur príjem pre nich. Čo možno, že nie je úplne malá suma, keď sa rozprávame o tom, že je to proste možno, že práca na pol dňa, nejaká správa prehľadka alebo nejaká aktivita, ale zároveň tým, že tí návštevníci prídu do regiónu, tak oni sa tam ubytujú, využijú nejaké iné služby, idú do reštaurácie, niečo si nakúpia, idú do obchodu na benzínku a podobne. Tak my sme vypočítali, že tí naši návštevníci, ktorí prišli za 4 roky, tak pri, pri na tie naše podujatie objavte poloniny, do regiónu polonín zhruba tých 100 tisíc. it's out A to nie je zase úplne malá suma a to je iba jeden víkend v roku v jednej lokalite. Takže my si myslíme, že práve cez rozvoj cestovného ruchu dokážeme takýmito drobnými vecami v skutočnosti priniesť naozaj hmatateľný ekonomický rozvoj. Nie možno, že vo veľkom, my nezastúpime nejakú veľkú fabriku a podobne, ale dokážeme priniesť peniaze práve takým ľuďom, ktorí môžu ostať žiť potom na tom mieste, kde, kde sa narodili a, a, aspoň získať nejaký doplnkový príjem. Takže vidíme v tom za akože veľký potenciál z pohľadu rozvoja regiónov. Aj ten náš projekt sme vymysleli preto, aby sme pomohli regiónu, že cieľom nebolo urobiť podujatie, ale cieľom bolo napomôcť rozvoju tých menej rozvinutých častí východného Slovenska. A zároveň ja tam cítim aj e, takú tú veľmi e, potrebnú esenciu toho, že ten citlivý prístup má za cieľ nezničiť to pôvodné, čo v tom regióne mm. je a práve že budovať na tých, na tých e, možno menej rozvinutých oblastiach v tom regióne, ktoré často, často tých ľudí z veľkých miest a z lákajú správne to vidím. Áno, áno je, to, je, to tak, je to taká je to intimná, intimný spôsob cestovania. Nie je to masovka. Vráťme sa ešte k tomu uh, návštevníkovi, aký typ uh, uh, turistu prichádza na takéto zážitkové pobyty. No tak, my sme si ich nazvali, že to sú takí zvedaví ľudia. Uh -huh. A to vlastne už povie všetko, pretože zvedavý človek môže mať 5 rokov, ale aj 75. A chodia k nám teda väčšinu rodiny s deťmi, to je tak možno, že viac ako polovica klientely. A ľudia, ktorí majú deti ešte v tom veku, keď cestujú s rodičmi na dovolenku. A, ale potom je to aj veľa dospelých, či už sú to mladší alebo starší, nejaké partie mamičiek alebo partie dospelých ľudí, ľudí seniorov, a ktorí reálne sú proste zvedaví, chcú niečo vidieť nové, niečo nové zažiť, radi sa rozprávajú, radi sa nechajú ob Pohatiť. A zároveň sú troška tak ako aj citliví na tú spoločenskú zodpovednosť, že veľmi radi prídu niekde a kúpia si nejaké lokálne jedlo, lokálny výrobok a naozaj to dokážu oceniť, že zaplatia aj tú, aj tú ručnú prácu. Takže tak by som povedal, zvedaví ľudia. Toto bola absolútne najlepšia bodka za týmto rozhovorom, pretože to bola pozvánka vlastne pre každého, kto, kto nás počúva, tak ja verím, že aj poslucháči, poslucháčky alebo diváci a diváčky si našli v tomto veľmi pestrom, ja v tejto veľmi pestrej ponuke niečo, niečo pre seba. Ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor, že si sa unúvala, že si sa podelila s týmito vašimi zážitkami. Ďakujem pekne za pozvanie. A pozývam objavovať východné Slovensko. Dobré správy z východu pre vás pripravuje Karpatská nadácia. Ak sa vám podcast páčil, môžete jeho tvorbu podporiť na www.karpatskanadacia.sk v sekcii Daruj teraz. Pomôžete nám tak robiť z východného Slovenska miesto, kde sa oplatí žiť.